on na sebe nerobí, že pôjde na stále kombinácia rytiny, chcel by si urobiť väčšie, akože silnejšie. Teroristia, odbali ste až tej komory. Zlodí. Ste ešte vo škole? Ani. Staro škole. Ticho. Všetci priaznivci našej školy. Dovolte mi, aby som v mene svojom ako riaditeľa tejto školy privítal vás všetkých na pôde súkromnej školy umeleckého priemyslu Podvrší Ján. Som riaditeľom 13. školský rok. A to som teda len prechádzal. Dovolte mi, aby som privítal ctení hostí, menovite zo Štátneho inštitútu odborného vzdelávania v Bratislave pani magistru umenia Ludmilu Viláni. Ďalej pani inžinierku Vlastu Kulkovskú. Všetkých vás, ktorí ste prišli dnes na túto našu milú slávnosť. 120 rokov. Je to veľa? Málo? Je to milník, ktorý nám ukáže, čo sme robili, čo nám povie pán riaditeľ Viláni. Čo robíme, možno to poviem ja, a čo budeme robiť, možno to povie nás riaditeľ.
Takže na začiatok by som vám ukázal niečo o tej našej škole, ako sme fungovali, ako sme vznikli, čo robíme a ako tu žijeme. V roku 1985 tu bola založená fabrika, ktorá sa zamerala na výrobu predmetov slúžiacich na stolovanie, príborov, rôznych tanierikov, myštičiek, hrnčekov, všetkého, čo používal človek pri stolovaní. Samozrejme, továreň vznikla skôr, až v roku 1902, čiže o nejakých 7 rokov neskôr, sa stal riaditeľom ateliéru výskumu aj v Sandriku pán menom Jan Peterka. To je ten človek, ktorý pochopil to, čo pochopili neskôr komunisti, to, čo pochopili teraz aj kapitalisti, že ako má vyzerať škola, ako má fungovať, že to musí fungovať so záhodom, keď sme robotu, to proste duálne vzdelávanie už k začiatku 20. storočia. A vnikal som do problematiky vychovávateľstva. Začal som študovať na vysokej škole a moje rozhodnutie bolo ostať pedagogickým pracovníkom. Videl som na vlastné oči slzy mojich kolegov, pána profesora Diana, Milánka Štelca. V čase normalizácie boli ohrození. Presúvala sa väčšinu na pedagogický pracov. Boli krásne časy a tieto časy nikdy nezabudnem, keď sme robili oslavy. To znamená február, deň víťazstva. Odborného
učilište zabezpečí kultúrny program. MTŽ, odborné učilište zabezpečí kultúrny program. Po MTŽ bola dlhšia pauza, nastupuje leto prázdny a nastupuje najhorší zážitok príprave kultúrnych programov, a to je VUSR. Ja som sa tu osiedol náhodou. Ako jedného dňa pán Kicko, keď jedným rozprávame Peter, mi volá, že potrebuje spraviť na kotolni zo pár úprave, nemajú peniaze. A keďže ja som robil technológie a vlastne ten smer bol pre mňa technologicky, nie umelecký, lebo som ten z tých strojárov, ktorý tu vyštudoval aj mechanik na stovač strojové zariadenie upravovacích liniek. A v tom čase som už vlastne podnikal a robil určité technologické zariadenia, hlavne teda kotolni a všetko, čo všetky kotolni súvisí. Tak sme porobili zo pár úprav a pomohli sme im dostať v tom roku 2000 stav taký, aby to bolo funkčné a technická inšpekcia ich musela odpájať. Bolo to také nenáročné našťastie, ale administratívno, papierov a byrokraticky veľmi dôležité. Vlastne trebalo pomôcť, že bolo toľko spraviť nejaké technologické úpravy na dielne, alebo dielne boli problematické. Boli mimo sandy, bol odstavený, voda bola odstavená, všetko proste trebalo nejakou formu dať do nejakého stavu. Čo sa nám vlastne od toho februára 2003 do augusta 2004 podarilo. Zhodou okolností v tomto čase sa rozhodovalo na vyššom územnom celku školy, investícii o zrušení tejto školy, to bolo rok 34. A vtedy ma pán riaditeľ, neviem ako sa mu to podarilo, prehovoril, aby som si to zobral pod seba, že on nič nebude potrebovať. A že to... Tak sme sa dostali až do takého štádia, že sme skoro položili firmu, lebo sme to nevedeli utiahnuť. Vedeli sme predstavy vyššieho územného celku v Banskej Bystrici dotiahnuť do štádia, kedy sme to mali odkúpiť za záväzky, pohľadávky. Nakoniec sme to museli odkúpiť všetko, súdnoznalecké posudky. Takže nebola to jednoduchá cesta, na rovinu vám poviem, a v podstate stalo to 2 roky ťažkej driny a odriekania, museli sme prestať realizovať výstavu bytu, domu, museli sme všetky financie presúvať tak, aby sme udržali školu. V tom čase nás škola stála okolo 800 tisíc korún ročne, čo sme museli vlastne do nej dať, a taký ten milión necelý v korunách. Držím nám palce všetkým. Ďakujem. Boli sme na tej akadémii, sa Preca je teplo a už všetci sme zahodili dole aj saka. Chceme si to ešte užiť tento dnešný deň, takže posledná taká oficialita je odhalenie pamätnej tabuly z príležitosti teda 120. výročia založenia prvej učňovskej školy v obci Hodruša Hámre.
Je to taká malá tabuľka na našom strome poznania, ktorému chýba ešte had. A je to pripomienka na ľudí, ktorí, nehovorím, že najviac sa zaslúžili, lebo to by sme tu museli Marianovi spraviť veľkú tabuľu, ale všetci sú už po smrti, takže teda až na jedného, ospravedlňujem sa. Nikto nemá väčšie právo, ako zriaďovateľ. Starý pán riaditeľ a zástupca obce, aby tú plachtu dali dole a teda nejakým spôsobom slávnostne odhalili túto tabuľu. Takže vás poprosím, ak môžete všetci traja, aj s mojou rukou. Máme to strhnúť? Takže vás poprosím, poď aj ty. A ja to strhnem teda, hej, ako politici. 3, 2, 1. Chýbajú nám kladivka. Takže. Dobre. Sú tam všetci? Sú tam všetci, okrem mňa. Si tam? Prečo si tam nie? No, pretože čakám... Bývali, to sú bývali. Čakám, že na tie zásluhy, ktoré by som ešte mal uloviť a potom ma tam zapíšu. Patrí poďakovanie všetkým jej bývalým a súčasným zriadovateľom. Takže predsa si tam aj ty. Riaditeľom, takže som tam aj ja. Zamestnancom a študentom. No a nakoniec vás už všetkých len pozývam teda posedenie, príjemné porozprávanie, občerstvenie a hudbu do neskorých večerných hodín.